Dobrý deň, prajem vážené poslankyne, vážení poslanci. Vítam vás na pokračujúcom rokovaní 18. zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Staré Mesto. Poprosím, aby ste sa prezentovali. Takže nakoľko je prítomných 9 poslancov z 13, konštatujem, že zastupiteľstvo je uznášania schopné. Takže na ostatnom stretnutí v rámci tohto zasadnutia sme prerokovali bod číslo 1, rezidencia Jakobyho, pripomienky a výhrady k výstavbe bytového domu. Potom bod 1.1 personálne otázky, bod 2 pokračovanie rokovania o prerušenom bode informácie o príprave podaní žiadosti o NFP, zvýšenie energetickej náročnosti MŠ Tatranská 23, bod číslo 3 informácia o príprave podaní žiadosti NFP o projekt zvýšenie kybernetickej bezpečnosti mestskej časti Košice Staré Mesto a dnes budeme pokračovať bodom číslo 4, bodom číslo 5 a bod číslo 6, ktorým je záver. Takže môžeme pristúpiť k bodu číslo 4, zrušenie denného centra seniorov ako účelového zariadenia mestskej časti Košice Staré Mesto a zriadenie senior klubu Staromešťan. Nech sa páči, otváram diskusiu. Pani poslankyňa Zvarová-Bašistová. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Prajem príjemné popoludnie všetkým. Chcem sa opýtať, keďže tento klub seniorov alebo denné centrum seniorov funguje už pomerne dlho, že ktorí zamestnanci boli vyhradení konkrétne pre prácu v tomto centre, tak aby sa naplňala podľa zákona 448 poskytovanie sociálnej služby. Kto to mal u nás na starosti? Ďakujem. Nech sa páči, keďže tu dnes nie je pán prednosta, dám slovo vedúcemu právnemu ako zastupujúcemu prednostovi. Takže ak vieme odpovedať, nech sa páči. Dobrý deň, vážené dámy, vážené páni, vážení páni. Denné centrum seniorov, čo sa týka zabezpečenia sociálnych služieb z úradu, mala na starosti v predchádzajúcom období pani doktorka Fábriová. Následne toto denné centrum prešlo pod oddelenie kultúry a v súčasnosti má na starosti referent pre denné centrum, to je pani Jarošiková. Ďakujem. S faktickou pani poslankyňa Zvarová-Bašistová. Len si chcem ujasniť, že aké konkrétne sociálne služby boli poskytované. A teda medzi tým obdobím, kedy zomrela pani Fábriová, respektíve bola PN dlhodobo, akým to prevzal odbor kultúry, kto konkrétne a aké sociálne služby poskytoval. Pokiaľ mám vedomosť, neboli poskytované žiadne služby, čo je aj jeden z dôvodov, prečo sa toto denné centrum ako účelové zariadenie ruší. Takže ak sa nikto nehlasí, vidím, že tu máme zástupcu denného centra pána Kryša. Ak má záujem niečo povedať k tomu, nech sa páči, lebo aby nebolo, že rozhodujeme o vás bez vás. Takže nech sa páči, ak je záujem, kľudne. Pani
poslanec Đorđević, nie? Pani poslankyňa Zolnajová, nech sa páči. Dobrý deň všetkým. Ja by som teda zástupcu denného centra súčasného seniorov chcela vyzvať, aby sa vyjadril k tejto veci, lebo ide vlastne o nich a aké je stanovisko riadenia teda momentálne klubu. Takže nech sa páči, pán Kryš, keď chcete odpovedať. Dobrý deň, prajem. Hej. Haló. Dobrý deň, prajem. Ja by som chcel, že a ruší sa aj dole telocvičňa, zrkadlo, aj toto sa ruší. Lebo tam dole, ja som tam vedúci relaxačného centra, kde mám na starosti, mám cvičenie, masáže, orientálne, judo, o všetko sa staram. Aj toto sa ruší. To zarábate vy. Na tom zarábate. Mestská časť zarába, aj to sa ruší. K tomu ste sa nevyjadrili. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Opäť dám slovo pánovi Rušinovi, ak dovolíte. Nech sa páči. Tak samozrejme v súvislosti so zrušením denného centra seniorov sa zruší aj rehabilitačné centrum, ktoré v podstate ani de jure neexistuje. Pán poslanec Đorđević. Pán starosta, ja som zareagoval o tom, že ideme rozhodovať o vás bez vás a neviem, či tu pán prišiel z vlastnej iniciatívy, ale bol tu opakovane dotlačaný k nejakým výpovediam a ja nemám pocit, že keď ty, pán starosta, chceš, že sa nevieš so seniormi stretnúť, čiže by som bol trochu zdržanlivý pri takýchto vetách, že ideme sa rozhodovať o vás bez vás, lebo práve je tu špičkovo, áno, na pomery pracujúceho špičkovo platených všetkých 22 starostov, čiže nadpriemerne platení zamestnanci, tak máte 8 až 10 hodín denne, ani pán Boh nevie koľko, keďže pracovnú dobu ani jeden, ani druhý nemáte, aby ste išli komunikovať s denným centrom a nerobili tú frašku a ešte nejak podsúvali, že nejakí poslanci tu chcú zrušiť. Ja nerozumiem, keď úrad pripravuje nejaký materiál, že nie je s vedením denného centra odkonzultovaný. Ja som sa preto prihlásil a toto som chcel povedať, že nie sme tu my, ktorí sme štatutári mestskej časti, sme iba poslanci, aj keď v rovnocennom vzťahu k vedeniu mestskej časti, ale netreba, jak minule bolo povedané, že poslanci podsúvajú a demonifikujú starostu, tak netreba demonifikovať ani poslancov, lebo poslanci ani tento materiál nepripravovali, bol riešený na komisiách a úrad pripravuje materiál, aby boli legislatívne veci v poriadku, čiže treba odpovedať pánovi Kryšovi a ja si myslím, že aj predsedajúci je dobre informovaný, čo sa deje a nemusí barličkovať s prednostami a s právnikmi, ale vie povedať, čo sa deje, čo sa ide urobiť, aby sme sa tu zbytočne neobviňovali z niečoho, že robíme to, čo ani o tom možno poňatia nemáme. Áno, ďakujem. Ja by som poprosil, keby aj do diskusie sa prihlásili predsedovia príslušných komisí, či sa to prejednalo, z akých výsledkov, aby tí, ktorí chcú mať túto informáciu, aj občania mali túto informáciu, či to prešlo, s akým výstupom, s akým uznesením z komisí, aby sme potom sa posunuli ďalej. Nech sa páči pán poslanec Grega s faktickou. Mňa to tiež nejako mrzí, že sa to ruší. Zrejme sú tam nejaké legislatívne nedostatky. Svojho času aj my sme museli, bol to klub dôchodcov, muselo sa to premenovať, čo sa nám nepáčilo, hej, na denné centrum a tak ďalej, ale mňa by skôr zaujímalo, keď tie niektoré aktivity, ktoré vyplynuli z toho, že to chceli jednak seniori a my ako mestská časť sme chceli, aby
plnohodnotne a aktívne si mohli aj zašportovať, aj relaxovať. Keď sa zrušia, či sa aj v tom novom, čo bude, prosto nahradia, že akým spôsobom, lebo to by bola naozaj škoda to, aby to už nepokračovalo. Ďakujem. Takže skúsim, ja len pre krátkosť, alebo nechcel som zdržiavať, ale môžem, keď som bol vyzvaný, takže poďme si spoločne čítať dôvodovú správu. Navrhovaným riešením tejto súvislosti je zriadenie senior klubu Staromešťan, ktorého činnosť bude zameraná najmä na zapájanie seniorov do aktívnej práce v záujmových krúžkoch, potom ďalej organizovanie spoločenských, kultúrnych, vzdelávacích a poznávacích podujatí, ako aj podujatí športového, rekreačného, oddychového, relaxačného charakteru pre seniorov, ďalej sledovanie televízie, počúvanie rozhlasu a reprodukovanej alebo živej hudby, ďalej spolupráca s inými klubmi, jedinými centrami seniorov, predovšetkým na území mesta Košice, podľa vzájomnej dohody so zájmovými združeniami občanov a organizáciami tretieho sektora, ďalej propagovanie svojej práce formou násteniek budove miestneho úradu Mestskej časti Košice Staré mesto na webovej stránke Mestskej časti a v periodiku Staromestské listy, prípadne na sociálnych sieťach profile Mestskej časti. Zapájanie sa členov klubu do podujatí organizovaných radov seniorov mesta Košice. Senior klub Staromešťan bude zariadením Mestskej časti Košice Staré mesto bez právnej subjektivity. Práva a povinnosti členov senior klubu Staromešťan, vnútorná štruktúra a pravidlá hospodárenia budú upravené stanovami senior klubu Staromešťan, ktoré budú schválené samostatným uznesením miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Košice Staré mesto. Takže, ak dovolíte, ja ešte by som dal aj na názor pána kontrolóra, takže dám slovo pánovi kontrolórovi, nech sa páči. Prajem dobrý deň, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, poslanci. Tak vlastne sme to aj na predchádzajúcom zastupiteľstve riešili, čo sa týka vlastne tohto denného centra, že áno, že nie je to tam po právnej stránke v poriadku, takže aby sme neporušovali nejaké právne normy, tak musí dôjsť k tejto zmene. Sú, keď si potom pozriete ďalej, tak sú predložené aj stanovy tohoto denného centra, respektíve senior klubu, ako sa už bude teraz volať Staromešťan, a takisto aj zriaďovacia listina. Ďakujem, nech sa páči pán poslanec Ďordevič s faktickou. Nie? Tak by bolo vhodné, keď pán Kryš ako zastupca občanov, teda ako občan, položil otázky, či bude môcť fungovať tanečná sala, či bude môcť fungovať relaxačné centrum, čiže stroje s masážami, kde staromešťania využívajú, lebo ja som tu odpoveď nepočul, však nič na tom nie je ťažké povedať, áno, bude fungovať, ja to tak vnímam, že áno, že tu legislatívne sa mení názov a upravujú sa veci tak, aby bolo právne všetko v poriadku a naozaj nerozumiem, či je toto nutné, tu sa prizná zastupiteľstvo pýtať, starosta sedí na prvom poschodí, inak pre budúcnosť. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči pani poslankyňa Zvárová-Bašistová. Milé kolegyne, milí kolegovia, myslím si, že všetci, ako tu sedíme, tak chceme podporovať všetkých obyvateľov a obyvateľky v našej mestskej časti, čiže aj seniorov, aj seniorky, ale aj napríklad matky na materskej dovolenke, alebo rodiny s deťmi, alebo ľudí s ťažkým zdravotným postihnutím. Čiže moja taká jedna z výhrad je, aby sme sa nezameriavali len na seniorov ako takých, ale obsiahli sme to aj v duchu nediskriminácie pre všetkých obyvateľov našej mestskej časti. Pokiaľ ide o tie právne nezrovnalosti, tak zákon 448 z roku 2008 o sociálnych službách, konkrétne paragraf 56, pozná len pojem denné centrum. Čiže prvý problém už máme v názve samotnom, a to je denné centrum seniorov, ale to neznamená, že nespĺňa nejakú časť toho, čo má v zmysle a v duchu poskytovania sociálnej služby, pretože aj záujmová činnosť, ktorá spadá a je definovaná v tomto paragrafe, je tam zahrnutá.
To, čo je nosný problém, je to, na čo som sa v úvode pýtala aj pána doktora Rušina, že kto konkrétne v rámci zamestnancov je vyčlenený na prácu pre denné centrum, či už pri poskytovaní sociálneho poradenstva, alebo pri tejto záujmovej činnosti. Toto by úplne stačilo odstrániť a nemuseli by sme to pretvárať na nejakú inú právnu formu a dokonca by sme mohli využívať možno aj nejaké finančné prostriedky, ktoré sú určené pre tento účel. Ale mne skôr okrem toho, čo som povedala, vadí aj to obsiahnutie aj iných obyvateľov, pretože keď sa historicky aj pozrieme za posledné obdobie, tak skladba nášho obyvateľstva v Starom Meste sa mení a pribúdajú tu teda aj iné skupiny obyvateľstva. Čiže ja by som chcela poprosiť, keď budeme o tomto rokovať, myslieť aj na tie iné skupiny a buď robiť zdieľané priestory, alebo vyčleniť čas aj pre iné obyvateľstvo. A neviem, či by som práve v tomto momente menila tú právnu formu, pretože to, čo som povedala, tak jediný problém je v tom názve a vo vyčlenení zamestnancov. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Ináč ešte škoda, že tu nie je prítomný pán, ktorý v podstate túto problematiku vniesol sem na túto pôdu. A to je pán Hanušin, ale ja verím tomu, že počúva online, takže týmto ho pozdravujem. A dávam slovo pani poslankyne Holmečíkovej. Vážené kolegyne, kolegovia, budem odpovedať pánu starostovi. Vo finančnej komisii tento materiál úradom nebol predložený. To je po prvé. Po druhé, stanovy sme hovorili na jednom stretnutí u pána prednostu, že tie treba dopracovať v spolupráci s denným centrom, pretože oni tam budú. Čiže o stanovách vôbec rokovať nemôžeme, pretože nebolo prerokované s denným centrom terajším. Ďalej chcem, keďže je to online prenos, tak chcem odkázať seniorom, že žiadne priestory sa im nerušia, pretože mala som niekoľko telefonátov po minulom zastupiteľstve, že rušíme miestnosti v dennom centre, takže nerušíme. To je ďalšia vec. A dôležitá vec, či budeme ho nazývať denné centrum, alebo ako ho budeme nazývať, dôležité je to, aby bolo v súlade s rozpočtovými pravidlami. A v súčasnosti denné centrum nie je v súlade s rozpočtovými pravidlami. Bavili sme sa na poslednej finančnej komisii aj o tom, že aj to rehabilitačné treba nejako ináč, nikto nehovoril o rušení, ale nejakom vysporiadaní tak, aby to bolo v súlade s rozpočtovými pravidlami, ktoré platia pre samosprávy. To bol cieľ. Ďakujem, pán poslanec Ďorďevič, s faktickou na pani poslankyňu. Celkom som nepochopil. Nejde o chápaní, ide o faktoch. Nedozvedel som sa z predošlého vystúpenia pani kolegyne vôbec nič. To znamená ani, lebo hovorila o stave, ktorý je. Predložený dokument zmení niečo alebo nezmení. Odstráni nedostatky, o ktorých hovoríte, alebo neodstráni. Čiže toto by som sa rád dozvedel, kolegovia, lebo ste povedala o súčasnom stave, ale tak povedzte vlastne, že tento dokument, dobre, povedali ste, že nebol predrokovaný v komisii a teda v takom podobe, ako je predložený, sa s ním nestotožňujeme, alebo ako, ja nerozumiem fakt. Že ja chcem, aby ste mi poradili, lebo som preč z komisii, tak neviem, čo sa deje tam, hej. Pani poslankyňa Zolnajová. Ako predsednička kultúrnej komisie môžem povedať, že tento bod nebol predložený ani prerokovaný. Mám za to, že ani nepatrí do tejto komisie. A zároveň si spomínam, že na finančnej komisii bolo povedané, že pán starosta zriadí pracovnú skupinu, ktorá sa bude tejto téme venovať. Z toho nemáme žiadne výstupy, máme až tento materiál do tohto zastupiteľstva, ktoré očividne nebolo ani prerokované dostatočne so seniormi, ktorých sa to bytostne týka.
my tiež nemáme všetky informácie, ktoré potrebujeme a ak správne teda rozumiem tomu, prečo je tento materiál dnes na zastupiteľstve, tak jeho meritom je, že tento denné centrum seniorov nespĺňa v rámci svojej pôsobnosti to, čo bolo pôvodne zámerom a ak je to tak ja si nemyslím, že by sme mali pristúpiť, a teda ja ani nebudem hlasovať za, aby sa vytvoril senior klub Staromešťan bez právnej subjektivity naviazaný na mestskú časť. Ja navrhujem, aby sme si to ešte prediskutovali a premysleli. Na iných mestských častiach pôsobia rôzne kluby seniorov a majú právnu formu občianskeho združenia, v rámci ktorej sa vedia uchádzať aj o iné zdroje na svoje fungovanie, nie len samostatne byť viazaný na jednu mestskú časť. To je môj point, ktorý ja dúfam, že stotožníte kolegovia a ja si myslím, že by sme teda nemali hlasovať za toto znenie tak, ako je navrhnuté. Ďakujem. Ďakujem. Ešte sa chcem opýtať vedúceho právneho doktora Rušina, lebo predsa len to, každý máme dosť z toho, aby sme aj také detaily ovládali, keby sme zodpovedali, neviem, vážne, bolo nejaké sedenie, myslím, že ja si pamätám, že bolo nejaké odborné tomu sedenie. Čo sa týka nejakého odborného sedenia, tak v podstate za účasti pána prednostu pani poslankyne Hulmenčíkovej a zástupcov teda predsedničky a podpredsedničky centra bolo v rámci mailovej komunikácie boli spracované tie stanovy, kde predsednička a podpredsednička plus pán Hanušin pripomienkovali tieto stanovy a sú v podstate v takej forme pripravené, v akej prešli týmito pripomienkami. S tým, že v podstate, ak si všimnete, uznesenie dnes ani nie je na programe schvaľovania týchto stanov. Bolo by dobre, ak by ešte minimálne raz zasadla pracovná skupina, aby sa tie stanovy ešte doladili a ak by bol všeobecný záujem, tak dnes na dnešnom zastupiteľstve by sa schválila len zriaďovacia listina a zrušilo by sa denné centrum. Ďakujem za odpoveď. Nech sa páči s faktickou pani poslankyňa Zvarová-Bašistová. Ďakujem veľmi pekne. Ja chcem len ešte raz zareagovať, že to, čo dostávame dnes na stôl, nerozumiem tomu úplne, lebo stačí len upraviť názov, vyčleniť zamestnanca, ktorý by sa venoval tejto problematike a nemusíme to ďalej komplikovať. To je môj názor, alebo potom ísť tou cestou, ktorú navrhuje pani poslankyňa Zolnajová, čiže aby sme mali klub seniorov, ale ako neziskovú organizáciu, ktorá bude mať nejakú svoju právnu subjektivitu. Ale nerozumiem tejto komplikácii celkom. Ďakujem. Dobre, pán doktor, vysvetlíš ešte? Samozrejme, pani poslankyňa, máte pravdu, je možné zachovať aj toto denné centrum seniorov, aby plnilo tú funkciu zo zákona, ktorú má, avšak požiadavka aj zamestnankyň, respektíve predsedničky a podpredsedničky denného centra seniorov bola práve opačná. To znamená zrušenie denného centra seniorov ako poskytovateľa sociálnych služieb a vytvorenie inej formy. Na forme samozrejme je možné sa dohodnúť, môže to byť, ako hovorí pani poslankyňa Zolnajová, aj občianske združenie alebo iná právna forma, ale hovorím, gro alebo požiadavka bola tá, aby sme nemali denné centrum seniorov ako zariadenie poskytujúce sociálne služby. Ďakujem za vysvetlenie. Pani poslankyňa Zvarová-Bašistová s faktickou ešte. A ešte, pán doktor, sa chcem opýtať, bolo to nejako zdôvodnenie aj nejakými logickými argumentmi? Prečo? Lebo ja o tom počujem teda už druhý, tretí krát, ale nepoznám tie argumenty, že prečo si to komplikovať. Že aké boli tie argumenty pani predsedničky a podpredsedničky? Myslím, nepamätám si presne, ale myslím, že na jednej z finančných komisií argumentovali tým, že zákon, ktorý je a ktorý vyžaduje pomerne prísne pravidlá, by značne komplikoval činnosť denného centra seniorov a preto sa im videlo jednoduchšie prejsť na inú formu. Takže pán poslanec Ďorđevič s faktickou. Zareagoval na to občianske združenie, lebo denné centrum je tu od nepamäti, podľa mňa
od roku 91, alebo... A bude tu ešte aj po nás. Neviem si celkom technicky predstaviť, jak v takom, ako teraz, vôbec nevzlom, však za chvíľu to aj nás čaká. A niektorí sme tam už jednou nohou, ale všetci sme v nejakom veku a pri takomto veku seniorov, že ak každé 2-3 roku budeme meniť štatutárov, ale celkovo ja na tie občianske združenia a neziskovky mám svoj názor, hej, aby sa nám tu neinfiltrovali nejaké liberálne nápady a typu tabačka a takýto rozvracači spoločnosti, ako doktor Husák hovoril, lebo keď my tu financujeme, áno, ja mám za vzor tohto politika a tento režim, čiže jednoznačne, keď my niečo financujeme, tak si to nedovolíme rozbiť, hej, čiže keď financujeme a tuto máme, tak žiadne neziskovky, nie, v žiadnom prípade, zlo nie. Nech sa páči, pán poslankyňa Blažkovičová s procedúrou. Tak to si myslím, že už presahuje všetko. Ešte si mal spomenúť Šoroša a slniečkárov a všetkých. A všetci, ktorí sme tu a máme nejaké občianske združenia, pôsobíme v nich a pomáhame, tak všetkých nás treba vyslať na tom lietadle, ktoré je na magnetických pásoch, pretože Zem je plochá. Takže myslím si, že procedurálny návrh, prosím, ukončiť túto diskusiu, pretože tento bod je absolútne nepripravený. Je nepochopiteľné, že zástupca denného centra nevie o tom, že predsednička a podpredsednička žiadali o zmenu stanov. Nech si to vydiskutujú najprv v dennom centre, potom nech sa naozaj zriadí skupina, musí tam byť zo sociálnej komisie zastúpenie, musí tam byť právnik, musí sa tomu dať nejaká štábna kultúra a úplne jasné pravidlá. Takže navrhujem prerušiť rokovanie o tomto bode. Hlasujte prosím o tomto procedurálnom návrhu. Za 9, proti 0, zdržalo sa 0. Takže bod sme prerušili. Môžeme pokračovať ďalším bodom číslo 5, a tým je návrh na zrušenie uznesenia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Staré Mesto číslo 7 zo dňa 22.11.2022 a schválenie poslancov miestneho zastupiteľstva, ktorí budú poverení sobášením v zmysle paragrafu 4 odsek 1 zákona 36/2005 zbierky zákonov o rodine a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Takže v dôvodovej správe sú vysvetlené dôvody. Skúsim to len zostručniť. Zákon o rodine a v ostatných doplnkoch hovorí jasne, považuje slovenský právny poriadok za záväzný právny akt, ktorý určuje rodinné právo. Matričný úrad môže povoliť uzavretie manželstva iba v prípade, ak sú splnené podmienky. Matričný úrad povolí uzavretie manželstva v termíne a v čase podľa schváleného plánu termínov na sobáše, alebo aj mimo plánu pod podmienkou, že si snúbenci zabezpečia sobášiaceho a matrikára. Plán termínov pre vykonanie sobášnych obradov je schválený štatutárom vždy rok vopred, čo sa aj u nás udialo. Sobášiaci poslanci, ktorí sa do plánu sobášov zapíšu, zaväzujú sa vykonať sobášne obrady v termínoch, na ktoré sa dobrovoľne zapísali. V prípade neúčasti na sobášnom obrade sú zodpovední sobášiaci povinní zabezpečiť za seba náhradu a v dostatočnom predstihu o tom upovedomiť matričný úrad. Matričný úrad nezodpovedá za prísľuby sobášiacich, za účasť, prípadnú neúčasť na sobášnom obrade, ani na zabezpečovanie náhrady sobášiacich. Zrušenie už prijatých sobášov z dôvodu neúčasti sobášiaceho poslanca je nepripustné a zároveň nemorálne, neetické a neprofesionálne voči daným snúbencom. Vzhľadom na prijaté poplatky a množstvo príprav spojených s vybavením sobáša sa sobášiaci vystavujú riziku prípadných žalôb zo strany snúbencov z dôvodu finančnej, psychickej a spoločenskej újmy. Čiže tento bod sme zaradili v dôsledku nejakej aplikačnej praxe za ostatné pár týždňov, ktoré sa tam tu rozmohol nejaký nešvar,
že sa nám niektorí poslanci rozhodli nedodržiavať ten sobašný schválený poriadok. Čiže ja by som teraz ešte dal slovo pani Boldrini, aby nám ešte povedala, čo všetko to spôsobuje, tieto kroky zo strany niektorých poslancov. Ďakujem. Dobrý deň prajem všetkým prítomným. Ja chcem len v krátkosti podotknúť, že zákon o matrikách hovorí, že každý starosta obce alebo mestskej časti sa zložením sľubu do funkcie stáva sobášiacim automaticky zo zákona. To znamená, že nie je potrebné všeobecne záväzné nariadenie. Naopak, poslanci, pokiaľ chcú vykonávať túto delegovanú činnosť, musia schváliť na zastupiteľstve všeobecne záväzné nariadenie a až po tomto VZN-ku môže matričný úrad podľa počtu týchto sobášiacich vyhotoviť plán termínov sobášov, pretože ten je pre matričný úrad dôležitý z toho dôvodu, že vykonateľnosť týchto služieb musí byť zvládnuté aj fyzicky, aj časovo, pretože jeden človek nemôže vykonať napríklad 50 služieb, čiže tento plán by sme vždy prispôsobili počtu tých sobášiacich. Pokiaľ štatutár prehodnotí, že je veľa termínov, tak ich môže zredukovať, alebo naopak môže rozšíriť. No v každom prípade sobášiaci, ktorí sa zapíšu do plánu, sú zodpovední za svoje služby. To znamená, pokiaľ nemôžu vykonať svoju službu, musia zabezpečiť za seba náhradu. Matrikárky sa zapisujú do plánu sobášov automaticky podľa abecedného poradia. Sobášiaci si svoje termíny vyberajú sami. Čiže pokiaľ je problém s týmito termínmi alebo so sobášením, bolo by dobre až na ďalší rok sa dohodnúť, kto nastúpi alebo nenastúpi do plánu, pretože máme sobášiacich, ktorí naozaj chcú chodiť len na požiadanie, čo vôbec nie je problém, pretože v pláne nie sú zapísaní, tým pádom sa môže dodržiavať podľa predpísaného termínu. Ďakujem, pán poslanec Ďorđevič s faktickou. Ja v prvom rade by som chcel, aby mi niekto odpovedal, lebo teraz narýchlo nebudem vyťahovať zákon. Je na začiatku citovaný zákon a celá dôvodová správa je vypísaná zo zákona, alebo len tá prvá časť. Lebo veľmi silno pochybujem, že v prípade neúčasti na sobašnom odpovede sú zodpovední sobašiaci povinní zabezpečiť za sebe náhradu. To v akom zákone píše? To sú nejaké interné pravidlá? Všeobecne záväzné nariadenie je o tom, že sa poslanci zaväzujú sobášiť. To znamená, keď sa zapíšu... Aké všeobecné záväzné nariadenie? Ktoré tu platí? Mestskej časti? Interné? Ja také, ako som 10 rokov poslancom mestskej časti, ale ja o všeobecnom záväznom nariadení o sobášoch neviem, že z akého dokumentu ste toto vyčítali. Ja som v živote nepodpísal, že som zodpovedný. Zodpovedný je štatútar. Ako fakt, som len, tak to hovorí, primitív so strednou školou, ale ako neskúšajte ma tu školiť zo zákonov, lebo mám dosť v hlave. Ako jeden, druhý, tretí, štvrtý. Tak som sa jasne pýtam, z čoho sú tam vypísané vety v dôvodovej správe, ktorý poslanec ich kedy podpísal. Lebo toto je hrubé zrno. Dobre, nech sa páči. Môžeme odpovedať. Kontrolór, právnik. Takže si pripravte odpoveď buď priamo právne oddelenie, vedúci právneho, alebo potom kolegyňa Boldrini. Pani poslankyňa Zolnajová s faktickou. Skúsim teraz. Ďakujem.
Otázka na pani Boldriny, vedúcej oddelenia matriky a evidencia obyvateľstva. Chcela by som vedieť, koľko sobáčov sa ročne uskutoční, koľko to vychádza na mesiac, koľko to vychádza na jedného poslanca, vrátane starostu a ktoré dni sa sobáši. Ďakujem. Takže kým si pripraví kolegyňa štatistiky, nech sa páči pani poslankyňa Blaškovičová. Ďakujem pekne. Ja by som sa tiež chcela opýtať, ja som sa naozaj s VZN-kom o sobášoch na našom zastupiteľstve za tie roky nestretla a nepamätám si, že by som podpisovala, že som zodpovedná za to, že či prídem alebo neprídem. Vždy to bola predsa otázka dohody a tak ako pán starosta správne povedal, dohody treba dodržiavať, aj uznesenia, aj podpísané veci treba dodržiavať, inak je to nemorálne a neetické. Takže je mi ľúto, keď sa stane niečo nemorálne, neetické na jednej strane, tak ťažko čakať, že druhá strana bude veľmi ústretová a otvorená. Ale uznávam, samozrejme, je to veľká komplikácia, ktorú treba jednoznačne vyriešiť. A pretože to predošlé uznesenie bolo jednoducho uznesením o tom, komu okrem starostu je umožnené sobášiť. Kto prevezme na seba túto zodpovednosť a starosta to musel podpísať, že áno, môže ho pri sobášení nahradiť dotyčný poslanec. Ale starosta to nemôže dať žiadnemu dotyčnému poslancu príkazom, že má ísť za neho sobášiť. Naopak, my môžeme žiadať od starostu, aby si plnil svoju zákonnú povinnosť a chodil sobášiť. Takže nevidím vôbec žiadny dôvod, aby my sme rušili to uznesenie, ktoré máme, pretože sú v ňom zapísaní a pán starosta to podpísal, všetci poslanci, ktorí majú záujem sobášiť. Čo ale neznamená, že majú povinnosť sobášiť, a že majú povinnosť sobášiť v určených termínoch. Takisto máme nárok nemať čas, ísť na dovolenku, ochorieť, mať nejaký iný záujem. Či to je nemorálne, o tom si môžeme povedať, ale určite je nemorálne to, aby nás niekto k tomu nútil, aby vo svojom voľnom čase nebudem sa dotýkať iných vecí ako finančných náhrad, ale aby robil to, čo zo zákona má povinné jedine pán starosta. Takže nevidím dôvod na rušenie tohto uznesenia a myslím si, že to môžeme prejaviť pri hlasovaní. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. V podstate tu o nič nejde, tu nikto s vami nejde bojovať, pani poslankyňa, tu len chceme dať na papier a zadeklarovať to, čo sa aktuálne v súčasnosti deje z vašej strany. Takže nevidím dôvod, prečo sa treba skrývať. Treba jasne povedať, sobášiť bude ten to nebude a dajme to len, upravme, na čo potom to máme potom jednu vec na papieri a realita je úplne iná. Prípadne kľudne dajte tam, že nikoho z sobášiacich poslancov, len nech, aby to bolo transparentné, aby videl každý, že ako, kto, koľko pracuje alebo nepracuje, či len je napísaný v zozname, ale to zase sa snad zhodneme, pani poslankyňa, že o to ide aj vám snať a neideme tomto. Takže pán poslanec Ďorđevič s faktickou. Ďakujem pekne. No už áno, stále má každá strana 2 minúty. Jedna vec je tá dôvodová správa, druhá vec je, že skutočne poslanci, keď sa napíšu a nezabezpečia na náhradu, aj keď tvrdím, že to nie je nikde napísané v žiadnom zákone, tá dôvodová správa môže navodzovať dojem, že je to citácia celého zákona. Aj tak si myslím, že na druhej strane, keď sa niekto zapíše a zapísali sa tam spôsobom, akom som už na ostatnom zastupiteľstve spomínal, tak bolo takým nepísaným pravidlom, že sa zháňali náhrady. A keď sa nezháňali náhrady, niekedy je ťažké za 2 dní reagovať, lebo môže mať starosta dovolenku, aj keď správne bolo minulé povedané, keď starosta má dovolenku, zástupca vtedy nemá mať dovolenku, čiže má tu zástupcu, tiež na plný úväzok, ale to je opäť, sa vraciame k tomu plnému koreňu a to sú naše vzťahy. Čiže
asi zase len pokračujeme na tej vlne. Ďakujem, pán poslanec Grega. Zase ten stav je taký, že stále padáme dolu a ešte sme takí, že nepomôžeme tomu, čo padá so mnou, lebo my všetci padáme, to je jasné. Ale ešte ho potiahneme alebo drgneme do ňoho. Asi musíme naozaj padnúť úplne na dno a potom sa odraziť. To je jedna vec. Druhá, áno, starosta je zodpovedný za sobáše a aj je to v podstate, lebo tam mne niekedy hovorili, že však to máš zohľadnené aj v plate, ale starosta sa nikdy neprosil, aby sobášili poslanci. Hej? To poslanci chceli sobášiť. Takto to bolo od čias, keď vznikla mestská časť od pána Šuliha. No áno, takto to bolo. A tí poslanci samozrejme potom aj za to, niečo za to dostali a tak ďalej. Čiže ja sa totiž snažím, hovorím to, aká je prax. Hej? To znamená, že ten starosta, keď vie, že všetko musí on sobášiť, tak potom bude sobášiť len on a nebude sa dívať na tú jednu stranu. Druhá vec je, že za tie sobáše má mestská časť príjem a nie malý. Navyše naša mestská časť vymyslela, že sa robia aj sobáše mimo, to znamená na bankové a neviem, hoci kde inde, a za to sú ešte väčšie peniaze. Tie peniaze idú do rozpočtu, o ktorých rozhodujeme my, poslanci. Hej? Takto to stále bolo a myslím si, že aj zatiaľ je. Nemusí matrika prijať toľko sobášov, ale o toľko bude menej financií. To je jedna vec. Druhá, keď sa už raz dohodnem a od toho je ten harmonogram. Veď ja mám naplánovanú dovolenku, alebo aj vy všetci, vtedy a sobášim, viem, že vtedy nesiem nikde ísť. Stane sa, že človek ochorie alebo niečo, a mne sa to stalo, tak som sa s niekým dohodol a sme si to vymenili. Toto je akože normálne, hej? A ja nevidím v tom problém, že keď jeden nemôže, že ten kolega ho zastupí, lebo sa to môže akože stať. Hej. Čiže ja by som navrhoval, kto možno nechce sobášiť, tak nech nesobáši. To nie, ale ako do budúcnosti. Hej. Ja som ako Ronaldo, vám poviem, ja mám 430 sobášov a ešte by som to chcel do tej 450-ky dotiahnuť, to je tak na odľahčenie. A ďalej by som ešte navrhoval aj to, čo bolo v minulosti neprešlo. Treba aj zvýšiť možno do budúcna tú odmenu pre tých sobášiaci, lebo tých 200 je to naozaj málo, keď to tak zoberieme a keď niekto má 20 alebo 30 týchto sobášov, hej? Tak to je ako ošatné, len nepohlo sa to asi 10 alebo 12 rokov a ostatné veci, kde si stále idú hore. No ale tu, keď raz, takto ja to beriem, keď raz sa dohodnem, keď slúbim, nerad by som ja robil zle tým sobášiacim a napokon sú to aj voliči, ale sú to mladí ľudia a oni štartujú do života a zrazu taký problém majú. No. Dobre, ďakujem. Nech sa páči pani poslankyňa Zvarová-Bašistová. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja keď som si čítala návrh na uznesenie miestneho zastupiteľstva k tomuto bodu, tak je tam spomenutý paragraf 4 odsek 1 zákona číslo 36 z roku 2005. Sú tu vybodkované nejaký priestor pre poslancov a chcem sa opýtať, či môže uznesenie obecného zastupiteľstva o schválení zoznamu, teda týchto poslancov v budúcnosti poverovaných sobášením, nahradiť poverenie pre konkrétneho poslanca. Nech sa páči, pán doktor. Bola taká otázka, keď by som mohol poprosiť ešte raz opakovať tú otázku. Áno, či uznesenie obecného zastupiteľstva o schválení zoznamu poslancov v budúcnosti poverovaných sobášením môže nahradiť konkrétne poverenie poslanca. V zmysle zákona o rodine sobášiacim je starosta alebo poverený poslanec. To znamená,
zákon explicitne neuvádza, kto poveruje toho poslanca, ale v podstate tým, že zastupiteľstvo ako také príjma forma, ktorou zastupiteľstvo rozhoduje, je uznesenie, to znamená uznesením zastupiteľstvo poverí poslancov, ktorí budú oprávnení sobášiť. A potom, ako veľmi správne si myslím a rozumne povedal pán poslanec Grega, je na vás, ako si vy určite pravidlá. To znamená, bežnou praxou je, že sa určí určitý program sobášov a že jednotliví poslanci, ktorí, ako hovoril pán Grega, majú chuť a záujem sobášiť, tak sa nahlásia do toho zoznamu a jednoducho, ak sa stane to, že ten poslanec nemôže ísť, tak jednoducho nájde za seba tú náhradu. Veď to je čiste len o dohode medzi vami poslancami, ako si nastavíte vlastný systém, vlastné pravidlá. Sobášiť zo zákona môže starosta, ktorému to vyplýva priamo zo zákona, alebo potom poverení poslanci. Nech sa páči, pani poslankyňa Zvarová Bašistová faktickou. Ďakujem veľmi pekne za váš názor. Ja som si dala pripraviť iný právny názor. Dovolte mi, aby som ho prečítala. Uznesenie obecného zastupiteľstva o schválení zoznamu poslancov v budúcnosti poverovaných sobášením je individuálnym správnym aktom a je len predpokladom na to, aby mohli byť konkrétne menovaní a označení poslanci poverení. Toto uznesenie nenahrádza jednotlivé poverenia a nemožno ich ním nahradiť. Každé poverenie je jednostranným adresovaným právnym úkonom, pre jeho platnosť nepostačuje, aby sa dostal do sféry osobnej dispozície konkrétne poslanca, ale ten s ním musí aj vysloviť súhlas, poverenie prijímam. Bez takéhoto súhlasu je poverenie absolútne neplatným právnym úkonom. Ďakujem. Tak keď už máme tu právne názory, ešte navrhujem tretí právny názor. Pán kontrolór, skúste vy. Dobrý deň. Takže neviem, tak ako vlastne spomínal aj pán doktor Rušín, jednoducho musia byť poverení poslanci na sobášenie a v podstate mali by byť poverení pánom starostom. Ale akou formou? Uznesením, potľapkaním po pleci, alebo ako? Ja si myslím, že je to možné aj prostredníctvom uznesenia, pretože toto uznesenie podpisuje starosta mestskej časti, ktorý má oprávnenie poverovať. Tak, ďakujem. Pán poslanec Ďorďovič s faktickou. Ďakujem pekne. Pani Boldrini išla hľadať to VZN-ku, ale ste ho ešte nenašla. Hej. Bolo to zaujímavé, ale... Nie, ona išla narátať tie štatistiky, čo pani poslankyňa... No hej, pani poslankyňa tiež by nemusela ukulovať. Ja som raz tiež bol prekvapený na kultúrnej komisii, aké štatistiky chcela od zamestnancov kultúry. Hej, jasné, všetci máme nejaké práva. Vážení, vzhľadom na diskusiu som pochopil, že do uznesenia pre budúcnosť bude potrebné vložiť vetu takú, že keď niekto za seba nezabezpečí daný rok náhradu, stratí právo sobášiť v danom roku. To je adekvátny trest, lebo toto tu niektorí poslanci si robia dobrý deň, na deň detí som nikoho nevidel a tak ďalej. Mohol by som tu rozvádzať. Naozaj, poslanci si tu niektorí robia dobrý deň z týchto mandátov a nebudem konkretizovať na čo, však nejdeme sa hádať. Aj poslanci, hej, aj starosta, ale v tomto prípade, keď ak to nepríde sobašiť a nezabezpečí náhradu 30 rokov, to fungovalo tak. A ja nespovedal som, že kto, ja neviem, že kto nebol sobašiť. Nebolo povedané, ani sa k tomu neznižujme. Bavíme sa všetko v teoretickej rovine. Pani poslankyňa Zolnajová s faktickou. Ja som sa teda pýtala na tie štatistiky, pretože nebudem sa na základe emócií rozhodovať a na základe faktov, to poprvé, tak to robíme my, liberáli. Teraz mi vypadla myšlienka, lebo ste ma rozčulili. Áno, už viem.
My vlastne sa bavíme len o tom, že všetci sme poverení, všetci 13 poslanci, že môžeme zaskočiť za pána starostu, respektíve jeho zástupcu, sobášiť. To, že sme si na začiatku roka rozdelili termíny podľa toho, kto si to v dobrej viere zobral, rozdelili sme si to na celý rok a vždy sa stane, že niekto nemôže a dohodneme sa navzájom, že kto ho prevezme ten konkrétny termín. Momentálne ale nikto nám neprikazuje a nerozumiem, prečo máme túto debatu, že si nezabezpečíme za seba náhradu, pretože my sa vieme dohodnúť a v prípade, ak teda nikto nemôže, tak oznamujeme vopred matrike, že prosím vás, zabezpečte náhradu a tá náhrada je buď pán starosta, respektíve zástupca, respektíve vás, pán Ďordevič, lebo ste chceli sobášiť, takže nie je problém žiadny. Na iných mestských častiach, keďže na jednej pracujem, toto je zaužívané presne tak, ako hovorím. Matrika zabezpečuje, obvoláva poslancov, ktorí jej povedia, kto môže, kedy a koho bude zastupovať, teda respektíve ktorý dátum bude sobášiť. Ja nerozumiem, prečo riešime takéto triviálne veci, ktoré sa nemusia vôbec nejak zákonom ošetrovať. Je to na vzájomnej dohode. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Takže prišla vám pani Boldrini, tak rovno nám prosím ťa môžeš odpovedať, lebo teraz tu akurát odznela taká veta, že matrika zabezpečuje. Čiže zabezpečujete, obvolávate všetkých poslancov, keď treba náhrady zháňať? Lebo Matričný úrad vo veľmi nutných prípadoch hľadá náhradu, ale naozaj povinnosťou matričného úradu nie je zabezpečovať sobášiacich. To naozaj nie. Matričný úrad je zodpovedný za doklady, ktoré prijíma od snúbencov a matrikárka, každá, ktorá je pri tom obrade, je povinná za priebeh toho obradu, aby bol v súlade so zákonom. To znamená, že pokiaľ sa sobášiaci pomýli v mene, v priezvisku tých snúbencov alebo nepovie v celom znení ten predpísaný akt sobášny, musí ho opraviť, zastaviť, alebo pokiaľ je to potrebné, aj sobáš prerušiť. Čiže my sme za iné veci zodpovední, nie za to. Ale držme sa rokovacieho poriadku, prihlás sa, pán poslanec. Čiže teraz, aby sme sa tu nepingpongovali, dajme slovo doktorovi Rušinovi, že ozaj, čo je úlohou matriky a skúsme buď dať za pravdu pani poslanky Zvolnajovej, alebo vyvráťme jej názor. Takže nech sa páči, pán Rušin. Zákon hovorí, že starosta obce alebo mestskej časti je sobášiacim priamo zo zákona, že nepotrebuje k tomu všeobecne záväzné nariadenie. To hovorí zákon. A sobášiaci poslanci si túto delegovanú funkciu vyžiadajú. To znamená, pokiaľ sa predeleguje táto funkcia na poslancov, sobášiaci poslanci majú takú istú zodpovednosť ako starosta, ktorý je sobášiaci. Čiže všetky služby, ktoré sa záväzne zapíšu, matričný úrad nemôže vyvesiť termíny, s ktorými nemôže počítať. Čiže to znamená, že pokiaľ my vyvesíme plán termínov verejne, je pre nás záväzný takisto pre snúbencov. Čiže my s tými termínmi rátame. Takže nasleduje pán poslanec Gacik s faktickou. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa teda chcem spýtať, lebo stále nepoznáme odpoveď, že aký to je ten interný dokument, alebo z čoho vlastne plynula tá dôvodová správa, či to je nejaká... Pôvodne sme to písali, áno, opravujem. Ďakujem, dokončím. Čiže odkiaľ to je, a teda keď sa chceme hrať aj na tie slovíčkárenia, tak ja si pozerám ten zákon a teda je tu písané, že sobáši starosta, primátor, poverený poslanec obecného zastupiteľstva alebo mestského zastupiteľstva. Znamená, že tento zákon nepozná pojem poverený miestny poslanec. Tak ak sa chceme hrať na slovíčka, tak poďme tiež takto. Tak, nech sa páči. Asi dáme slovo doktorovi Rušinovi, lebo sa nám to trošku zamotáva. Zamotáva sa nám to, veru. Takže vám prečítam znenie zákona o rodine. Vyhlásenie o uzavretí manželstva urobia snúbenci na ktoromkoľvek matričnom úrade pred starostom alebo primátorom alebo povereným poslancom obecného zastupiteľstva alebo mestského zastupiteľstva za prítomnosti matrikára. Čo to znamená? Tento zákon nám, opakujem ešte raz,
explicitne neustanovuje, akým spôsobom má byť ten poslanec poverený. Či má byť poverený uznesením zastupiteľstva, alebo zvláštnym poverením starostu. Jednoducho neupravuje. To znamená, budú rôzne právne výklady na to, rôzne právne názory. Právny názor môj, právny názor právnikov pani Zvarovej Bašistovej, to znamená, jednoznačný výklad nám môže poskytnúť buď súd, alebo orgán, do ktorej gestie patrí tento zákon, pokiaľ by ste mali záujem. Pokiaľ budú zákony formulované takto nejasne, dovtedy budeme mať XY právnych názorov na množstvo právnych vzťahov. Takže asi takto by som to uzavrel. Nech sa páči, pán poslanec Grega. Ja by som len chcel opäť na to, že či súhlasia s tým teda tí poslanci, že budú sobáše, no tak už keď boli navrhnutí a keď hlasovali za to, tak asi nie sú proti tomu, takže súhlasili. A potom veď predsa každý dostal poverenie od starostu, že bude sobášiť. To znamená, že keby s tým nesúhlasil, tak sa ohradí proti tomu, že ja nechcem sobášiť, že nebudem. To je jedna vec. Druhá vec, mi to tak smiešne prípada, že no dobre, no tak keby mal starosta potom stále sobáši a tie sobáše nie sú len v sobotu, ale aj piatky, tak potom aj tie náhradné voľná a tá dovolenka by bola iná, lebo by sa to nakumulovalo. A ďalšia vec, toto by sme mali vynechať, hej, liberálov, ale aj to, čo Michal hovoríš, lebo to tu nepatrí. Komunálna politika je iná. Sme tu pre občana a i tak je to, že v spoločnosti je to pol na pol, takže nikto si nemôže hovoriť, že len my a tak. Hej. Takže, a ešte na záver, keby som vás chcel poprosiť, keď končíme, keby sme tu tak, jak sme ostali a povedali si pár vecí, nemusí bez nejakého záveru, len aby sme si povedali, že ako to urobiť, aby to mohlo ísť, lebo musia byť na to dve strany. Je to tak mimo, ale mám jedného priateľa, ktorý sa pohádal s bratom a sa nerozprávali 3 roky. Ja mu hovorím jednému, zavolaj mu, však má meniny za Bloželmu. Prečo by som ja mal volať, prečo mi on nezavolá? To isté som povedal tomu druhému o 3 mesiace. Ten mi to isté povedal, prečo ja, prečo nie on. Hej? A potom nejakým spôsobom jeden, alebo neviem, či ja som to nedal dohromady, ja sa stretli a teraz sa smejú z toho, že ako to bolo. A myslím si, že my sme teraz v takej situácii. Ďakujem. Pani poslankyňa Zolnajová s faktickou. Stalo sa, že keď pán starosta aj pán zástupca boli v Bruseli na pracovnej ceste, nemal kto sobášiť v stredu na obed o 11:00, respektíve sobáš odznel o 13:00. A vtedy mi volala pani Boldriny, respektíve niekto z matriky, aby som tento sobáš zrealizovala, čo sa aj udialo. Čiže my si myslím, že nemáme až taký veľký problém sa navzájom zastúpiť, aj v opačnom garde, ak je to potrebné, lebo pán zástupca nezastupoval vtedy pána starostu. Ďakujem. Dobre, dám slovo, nech sa páči na tie odpovede, takže slovo má kolegyňa Boldrina. Áno, takže za minulý rok sme vykonali 15 sobášiacich, neviem, dobre rátam, a 4 matrikárky. Počas roka 2023 176 civilných obradov. Z toho vychádza priemerne na jedného sobášiaceho asi 13,5 sobáša. Matrikárky nerátam. A čo sa týka sobášov v rámci Košíc, no máme minimálne 2-krát toľko ako ostatné úrady. To akože nemusím hovoriť, lebo 14, s pánom starostom 15. 14? 13? 14, ja som zlerátala. Ja som rátala aj pani Blaškovičovú. Pani Zvarová Bašistová, áno. Áno, 2 priezviska som rátala, pardon. Takže Ospravedlňujem sa. Áno. Nasleduje pán poslanec Zeperieši, zastupca, nech sa páči.
Príde mi čas, Michal, poprosím ťa. Dobre poznamenal aj pán Grega, ale na plné ústa to povedala pani poslankyňa Blažkovičová, že 30 rokov tu nikomu nič nevadilo a minulého roku takisto sme sa pekne podpísali, ale teraz ste zbojkotovali a viac menej tu ide len o to, aby sa škodilo nejak starostovi a poťažmo mne. Pani poslankyňa, ja som takisto za vás odsobašil a ste to povedala na poslednú chvíľu a som to zobral, nikdy som vám to nevyčítal. Takže o zastupiteľnosť tu aj nehovoríme, a vy ste išli na koncert, čiže a vy ste slúbila tým snúbencom, že ich zosobašíte, ale nechcem toto tu celé rozoberať. Poviem, že chcel som byť tvrdší, chcel som to vysvetliť občanom, ale rešpektujem pána Gregu, ktorý dal tento návrh, aby sme tu ostali, aby sme si porozprávali, že či na seba budeme ďalej špiniť a pľuvať a takto sa prezentovať pred našimi voličmi a občanmi, alebo budeme spolupracovať a budeme tu súdržne robiť to, čo sme robili posledných 30 rokov, alebo čo tento miestny parlament robil. A ešte poťažmo k tomu liberalizmu a ku komunizmu a ku všetkým tým stranám. Mestská časť nemá nič spoločné s politikou, tak prosím vás, nevnašajte tu žiadnu politiku, lebo sme tu volení za občanov, nie za politické strany. Čiže stále sa treba pozrieť tomu občanovi do očí, ja im pozerám každý deň a hovorím, chcel som byť tvrdší, ale nebudem sa teraz hádať tu pred kamerami, rešpektujem pána Gregu, čo navrhol. Chcem vás takisto poprosiť, aby sme tu ostali, aby sme si povedali, čo nás trápi a ako ďalej budeme spolupracovať alebo nespolupracovať. A potom vám sľubujem, že ja budem tvrdší. Ďakujem pekne. Ďakujem. S faktickou pani poslankyňa Zvarová Bašistová. Že som prekvapená z toho, že teda áno, v prvom rade zastupujeme občanov a občianky našej mestskej časti, ale má to teda veľa spoločné s politikou komunálnou, lebo aj vy ste potrebovali nejakú podporu asi, aj keď ste sa uchádzali o miesta, či už o pozíciu poslanca, alebo miestneho zastupiteľstva, mestského alebo krajského, čiže nerozumiem tejto poznámke. To je prvé. A druhé, treba sa zamyslieť, keď hovoríme o 30 rokoch, prečo práve je takáto veľmi nepríjemná pre všetkých nás situácia posledné 2 roky. Prečo je to tak? Alebo posledný rok? Prečo? Na to treba dať aj občanom, aj občiankám, aj nám samým navzájom si jasnú a presnú odpoveď, ale neprepierať to tu na takto, lebo áno, každý z nás potom vie vyceriť driabky a môžeme sa tu začať naťahovať veľmi nepríjemne. Ďakujem. Pán poslanec Ďordevič. Ďakujem pekne za slovo. Hej. Veľmi správne povedala pani poslankyňa Zolnajová, že fakty. Čiže faktom je, že aj pán zastupca kandidoval za politickú stranu a domnienkou je, že využil pani Kovačevičovú na pečiatku. Hej? Čiže to je taká srandička. Každý vieme driapať a ja sa vôbec nikdy nebojím týchto konfliktov, ale keď sme to tak, ja som to tak povedal zo srandy v rámci straty vedenia. Vieme, kto každý za občianskými združeniami, hlavne tými hovorím. Presne som to myslel a to úplne iná téma bola, nie táto, že dalo sa to krajšie povedať bez zbytočných podpichov, jednoducho nestratiť kormidlo nad denným centrom. Ale dobre, poďme späť k sobášom. Táto veta by vyriešila, keby sme ju v budúcnosti doplnili, a to je tak, že poslanec, ktorý sa bez lekárskeho potvrdenia neospravedlní, to už keď si zoženie jeho problém. Keď sú skorumpovaní doktori, budiš, nech sú. Keď si niekto zoženie papier, alebo si nejaký doktor, ktorý je poslancom, sám sebe vypíše papier, čo si myslím nie je celkom v súlade s etickými princípmi, ale keď to tak urobí a zákon mu to umožňuje, tak bude ospravedlnený. Keď nejaký poslanec údajne pôjde na koncert a nezabezpečí na to náhradu, stráti právo sobášiť. V princípe. Poslanci chceli, a naozaj budem opakovať aj takí, ktorí dve súvislé vety nevedia povedať, chceli sobášiť. Budiš, majú na to právo, sú demokraticky zvolenými predstaviteľmi občanov. Vyslovene všetci, doslova všetci chceli sobášiť tentokrát, to bolo v histórii mestskej časti asi prvýkrát, že každý poslanec prejavil vôľu a ochotu sobášiť. A dnes sa dejú obštrukcie a vyhovára sa na to, že starosta nám neposlal peniaze. Ale ja neviem, ja nebudem nikomu radiť marketingovo robiť politiku, ale si myslím, že keď má poslanec
IQ aspoň nad 100, tak by si mal uvedomiť, že je to jeho kontakt s občanom a de facto si takto robí aj nepriamo kampaň. A hlavne pri veľkých sobašoch, kde prídu občania Starého Mesta, a kde sa môže zviditeľniť, porozprávať sa po sobaši, respektíve urobiť dojem zo svojho rečníckeho prejavu alebo retorických schopností. Čiže do istej miery ja podporujem úvahu úradu a vyzývam tých poslancov, ktorí nechcú sobašiť, aby nesobašili. Lebo jednoducho takto to vyzerá, preto úrad reaguje. Preto aj, Ľubo, ty si sa pýtal, že čo sa deje. No presne to, že kto nechce sobašiť, nech nesobaší. Ale kto bude riadne, pani kolegyňa Boldrini, kto bude riadne ospravedlnený, áno, vy budete volať a vy ste zodpovední. Vy ste matrika, vy máte mestskú časť a tam je štatutár právne zodpovedný za konanie mestskej časti, nie poslanci. Tak ďakujem. Ďakujem za vysvetlenie. Ozaj, o nič tu nejde, len vážne dajme, zadeklarujme to, čo je realita aj na papieri. A potom napríklad, tuto aj bolo povedané, však keď nechcete, však ja na budúci rok vám ani nepredložím ten zoznam. Ja nemám problém, ja sa roboty nebojím, ja odsobášim všetky sobaše. Akože však čo, jaký problém? Čiže mám tu zástupcu našťastie, ktorý nedáva polena pod nohy, takže ako poverím v podstate, a to si potom sa ešte právne prejdeme, či môžem aspoň zástupcu, či vôbec nikoho a budem sobašiť. No však ako to nie, neviem prečo je to tu chápané, že to je nejaké zlo alebo nejaká forma vydierania mňa, ale toto ja ja nepovažujem. Toto je, keď si myslíte, že týmto mňa vydierate, to idete zlou cestou. To je skôr podsta, presne, lebo... Tak, ďakujem pani poslankyňa Faťolová. Pekne za slovo, ďakujem. No podľa môjho názoru všetci poslanci, ktorí sa prihlásili na tie fixné termíny, majú záujem sobašiť aj naďalej. Tu naozaj treba si dať otázku, prečo sa to asi deje v tomto období. A tu by sme mali asi skôr zabezpečiť to riešenie, že keď sa stane aj v tých plánovaných termínoch, naozaj sa môže kritická situácia udiať. Ten sobašiaci, ktorý v sobotu nastupuje, môže v piatok sa dostať do nemocnice a môže odvolať všetkých 13 poslancov, ani jeden z nich nebude voľný. Čo v tom prípade? Podľa mňa sa aj táto situácia možno stala, keď sa to stalo teraz v nejakom dohľadnom období. Čiže toto by malo byť zabezpečené skôr. Myslím si. Ďakujem. Ďakujem. Čiže ešte pre vedúceho právneho oddelenia, čiže dobre hovorím, keď napríklad budúci rok nepoverím nikoho, budem ja naplno sobašiť a keď skončím v nemocnici, nastupuje zástupca. A poslanci si môžu oddychnúť. Pokiaľ toto uznesenie, ktoré momentálne platí, stratí platnosť, neviem... No to na konci roka. Na konci roka, to znamená, zo zákona je poverený alebo sobáši starosta a pokiaľ nikto nebude poverený, tak ostáva to len a len na starostovi. Tak. Dobre, takže uzatváram diskusiu, keďže sa nikto už nehlasil a dávam návrhovej komisii priestor. Nech sa páči. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Staré Mesto po A ruší uznesenie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Staré Mesto číslo 7 zo dňa 22.11.2022. Po B schvaľuje poslancov miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Staré Mesto, ktorí budú poverení sobášením v zmysle paragrafu 4 odseku 1 zákona číslo 36 z roku 2005 zbierky zákonov o rodine a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Nasledovne a nie je uvedený nikto. Čiže hlasujte, nech sa páči. Za 1, proti 2, zdržali sa 4, takže uznesenie nebolo schválené, ale aspoň sme sa porozprávali na mikrofóny, keď už sa nevieme mimo. Dobre, tak nasleduje bod rôzne, vlastne záver a bod záver. Tým pádom ukončujem vlastne dnešné dokončenie 18. zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Staré Mesto a prajem vám ešte krásny zbytok dňa a dovidenia.